сегодня молились за поенные патрасы псы, мой Адольф. Či zablúka, tak nevadí. Máme tu služobnú anakondu, to vyriešime. Aj ti pána, tu je nenormálne množstvo krásnych žien. Ako, čest výnimkám, samozrejme. Čest výnimkám, čest výnimkám. Prestaň kričiť, dobre? Zajímavé je, že, jak som povedal, čest výnimkám, tá normálne ženy si zašmiali a výnimky si zatvorili, že... Ste boli odhalené. Ste boli odhalené takoj. Dobre, vy dievčatá ženy, čo tu ste ako s mužmi, s partnerami, s milencami, prípadne kombinácia. Bo je také som videl, napíšte si na čelo, že rezerve, hej. Že by ja a môj kraken sme už tam nelovili v tých vodách. Takže, máme nahlašené prípady. Jeden prípad, že vraj pri Rozhanovcách, že strhla dajaká bitka, hej. Až potom sme sa doznali, že to bolo v 1312 roku. Ale už to rieši CSI Košické Lšany, aj NCSI Budimir do Pindy. Máme v poriadku. Ďalej, že vraj sa tu vyskytoval hudak, hudak, ten tlustý škaredý zarastený z televizora. Jeho honorárové podmienky, že už hraničili s vydieraním. Tak sme ho zmačkli, vyšetrili sme ho. Presne toto, vyšetrovanie, čo sa zapísalo do policajných vyšetrovacích análov. No, ale najvážnejší prípad, čo máme tu nalešený, že vraj takto ukradnul cehlu dajakú. Že cehlu takto čorknul tú Mihaľovcu. Pravda to je, že tu dokonca na podiume takto túto cehlu aj videl. A jediný svedek, ktorý toto originál má pod palcom, je primátor s veľkým P. Primátor v bielým saku. Je tu medzi vami prítomný primátor, či už súčasný budúci alebo hociaký. Keď tu je primátor, nielen taký hociaký, a už ho aj vidím. To z diaľky už vyzerá jak primátor. A čím blížej, tým väčší primátor, cí pána. Pán primátor, dotiž tu sa prestajú nadporúčiť hryc psov od originál legenda. Teraz vy. William Zahorčák, primátor. Môžete odísť. Nie. Pán primátor, cehla bola ukradnutá, alebo išla do správnych rúk, to tá cehla, čo bola čerknutá tu? Tak sem tam nám miznú tehly, sem tam nám miznú, ja neviem, droty a iné. A kto to asi bere? Tak typy máme, no ale dnes nezmizli tie dve tehly, ktoré, o ktorých je reč, tie dve sme venovali. A dúfam, že ešte ich majú, že ich neokradli. Keď ich máte, hoďte ich tu do nás, na podium, nie. To je dobrá správa. Prosím vás, máte teraz ideálnu šancu povedať čokoľvek svojim Michaľovčanom, pán William. No tak my sa stretávame veľakrát na rôznych podujatiach, tak aj dnes využívam na to, aby som im všetkým poprial, aby sa dnes tu dobre cítili, aby sa vždy v našom meste dobre cítili, aby boli na neho hrdí. Nevadí, dobre. Díky, pán primátor, vidíme sa vzadu, veďte mi pivo. Dobre. Takto, áno, sú to tak ako vyššie hlasy, že on nie, on vypí to. No a čo? Je v práci, ako toto? Dobre, no a čo? Ako prekáža vám alkohol pri práci? No tak nepracujte, no tak čo? Moja žena mi hovorí, Miki, ty fulem piješ, a co ja, a dzeci? Ja hovorím, prestaň, nemôžeme piť všetké. Som išiel na protiokolické, som sa odhodlal. Išiel som na protiokolické, na prednú horu, akorát Braňo odchádzal, ja som prichádzal. A na recepcii taká mladá šanda tam šedela a už do mňa vyskočila, bo som mal štandardne asi 2,5, nie? A som prichádzal, nie? Na liečenie a teraz ona, sa nehambíte, pán Hric, sa nehambíte, opity ste prišli, opity, na protiokolické liečenie, hovorím, no a čo? A čo? A na otočne vás u kurru sa čo chodí, chudý? A po čo? Čak normálka, nie? Logika dáta. Ale je to v poriadku. Dobre. Tak to vám poviem. Je posledná vec, bo potom už mám ďalšie povinnosti. A mne normálne toho veľa mám, robím ochránky teraz, všetko. Toto. Som 18 roky hľadal pod G u mojej ženy. 18 roky. Bod G, áno. Bod G. 18 roky každý deň som hľadal bod G. Nevedel som ho nájsť, iba. A minulý týždeň som ho našiel o malej jej sestra. Dobre. 36. Nastupuje partia.
už musím ísť, bo tu máme roztočený taký film, točíme, že Lovci do kladov. Lovci do kladov, film so šťastným koncom. Všetci sú šťastní, že už skončil.